Volkswagen dnes predstavuje v našom Moon City Immobility Store ďalší z rodiny ID. Tentokrát ide o model ID5. Je to vlastne coupé verzia predchádzajúceho modelu ID4. V čom je tento model nový? Je to hlavne tým, že má inovovaný trochu predný nárazník, má bohatšiu sériovú výbavu a zároveň má aj softvérové vylepšenie na úrovni ID Software 3.0. Čiže to sú tie hlavné rozdiely medzi ID4 a ID5. Ak sa pozrieme bližšie na tento model, bude prichádzať v batériovej úrovni Pro a vo verzii GTX, čo znamená vo Volkswagene štvorkovka. Bohatá sériová výbava už v modeli Pro, okrem tých štandardných výbav, ako je klimatizácia, multifunkčný volant, je doplnená o väčší infotainment na úrovni 12-palcovej obrazovky. Zároveň má hliníkové disky 19-palcové a v sériovej výbave je aj exteriérový paket, to znamená čierna strecha a chromový doplnok, ktorý pokračuje až na C-stĺpik. Samotné zadné dvere sú teda charakteristické pre tento model ID5, zahŕňajú integrovaný spoiler. Napriek tomu, že to je vlastne kúpe výbava, netreba sa báť nejakého zníženého miesta na hlavu v druhom rade, pretože tento rozdiel proti ID4 je len niekde na úrovni 12 mm. V softvérovej výbave ID5 je prvý model, ktorý prichádza z ID Software 3.0. Ponúka mnohé vylepšenia softvérové, viacej aplikácií, lepší infotainment. Tie najhlavnejšie novinky v ID Software 3.0 sú teda zvýšené nabíjanie na úrovni 135 kW. V samotnom infotainmente si zákazník bude môcť pozrieť viac informácií o nabíjaní, nie len dojazd, ale aj percentuálne nabitie baterky. Pribudli nové aplikácie, tzv. In-car app, ktoré je možné nájsť v menu. Sú tam napríklad zábavné nejaké hry, možnosť napríklad kontaktovať servis. Sú niektoré prvky, ktoré boli zákazníkmi požadované, sú vyvedené do hlavného menu, čiže viem sa rýchlejšie dostať k samotnému nabíjaniu. V menu obrazovky a v menu infotainmentu si napríklad viem vytiahnuť klimatizáciu ako samostatnú dláždicu, to znamená pre tých zákazníkov, ktorí chcú mať klimatizáciu naozaj po ruke, ju vedia mať na infotainmente neustále zobrazenú. Pribudla aplikácia VCharge, to znamená priamo vidím obsadenosť a dostupnosť nabíjacích bodov našej služby, ktorú Volkswagen ponúka, viem sa k nej navigovať. Pri asistenčných systémoch sa upgradoval Travel Assist na verziu 2.5, ktorý využíva cloudové zbieranie dát a tým pádom vlastne zlepšuje tú bezpečnosť na cestách. Pribudol takisto parkovací asistent, to znamená vozidlo vie same zaparkovať v rôznych smeroch a do budúcnosti by malo byť v krátkej dobe aktivované aj tzv. Pamäťové parkovanie. Dostupnosť tohto modelu, aktuálne sa nachádzame teda na slovenskej premiére, to auto si môžete pozrieť od 12. novembra. Prvé vozidlá prídu niekedy v budúcom roku, zhruba na úrovni marec a apríl. Predobjednávky budeme spúšťať niekedy k koncu tohto roka.